hallom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod, minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed, hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni, merni mindenki. V rámci toho darcovstva ľudia u nás sú, ja by som to nazval taký kasičkari alebo zbierkari. U nás, keď sa hovorí o darcovstve finančnom, tak je to väčšinou o tom, že prispejem na nejakú organizáciu, nejaké kasičky alebo nejakú zbierku a pošlem tú SMS-ku. Ale málo kto si uvedomuje, že síce toto ako veľmi pomôže, ale ak chcem byť darcom, ak chcem nejakej organizácii, ktorá rieši jeden z problémov, ktorý považujem za dôležitý, reálne pomôcť, tak najlepšie pomôžem, že s tým pravidelným darcom. To znamená, že zriadím trvalý príkaz v banke na 3, 5, 10 eur podľa toho, nakoľko sa cítim, a tú organizáciu podporujem mesačne. A výsledok toho je, že namiesto nejakého 1 alebo 5 eur, ktorý oni raz za rok od mňa dostanú, ja sa cítim dobre, však som podporil toho a toho, tá organizácia má pravidelný prísun peňazí od svojich darcov, s ktorým môže počítať, s ktorým môže plánovať. A rovnako tie peniaze ten rok sú oveľa významnejšie ako nejaký jednorazový dar a ich masívnej zbierky. A rovnako sa stávam podľa mňa aj takou súčasťou tej organizácie, práci tej organizácie a môžem hrdo povedať, že ja tiež riešim ten problém. Čiže napríklad pre mňa je veľký problém, neviem, životné prostredie, a tým, že podporujem organizáciu, ktorá ten problém riešia, sa nestanem len nejakým dobrodincom, ktorým hodí proste zo pár drobných, aby robili to, čo robia, ale stanem sa aj podľa mňa aj riešiteľom toho konkrétneho problému. Pretože bezo mňa a bez ďalších 5-10 tisíc ľudí, ako som ja, by tie organizácie fungovať nemohli. Volám sa Igor Polakovič a stojím si za svojím názorom.